Koncom augusta sme sa nachádzali na základnej škole Mierova, na ktorú práve teraz smerujem a je tu po mojej pravej strane. Teraz je začiatok októbra a začíname šachový krúžok, to znamená všetky technické a organizačné veci sme dohodli a tento šachový krúžok bude viesť Adam. Je to jeho prvá skúsenosť, kedy bude viesť vlastne takýto krúžok, ešte nikdy také predtým nerobil. Som zvedavý, keď ho stretneme pred školou, kde sa s ním mám stretnúť 10 minút pred začiatkom krúžku, aké sú jeho očakávania a prečo vlastne sa na takúto dráhu dal. Povie vám to sám čo chvíľa. Adam sa už blíži, tu je. Hneď ti dáme otázky, čau. Kľudne zastav, postoj. Prečo si sa rozhodol, že chceš viesť šachový krúžok na škole? Tak v prvom rade ma to aj finančne motivovalo a zároveň som chcel nabrať nejaké prvé skúsenosti s nejakou platenou prácou alebo brigádou, takže to boli také nejaké hlavné, taká hlavná motivácia, prečo som sa rozhodol toto robiť. Čo od toho očakávaš, ako keby od toho celého šachového krúžku počas toho roku? Tak v prvom rade asi nejaké skúsenosti s brigádnou prácou a prácu s deťmi. Po tom celom roku, keď tie deti odídu a spomenú si na Adama, čo má byť tá jedna veta, ktorú si majú spomenúť? Podľa mňa by si mali spomenúť na mňa ako na skvelého šachového učiteľa a to, že šach je skvelá hra, mal by sa naučiť hrať a očakávam, že ich bude hlavne baviť. Si nachystaný, ideme na to? Poďme na to. Odchádzame zo školy, Adam už je v triede s 10 chalanmi, učia sa, začali sa učiť šach, majú svoju prvú hodinu. Počuli ste Adama, aké sú aj jeho motivácie alebo dôvody a aj čo by chcel teda s deťmi dosiahnuť. A ja sa veľmi teším, držím mu palce a pokiaľ aj vy možno nad takýmto niečím uvažujte, vyskúšajte to na vašej škole. Majte sa pekne, čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.